Čaute ľudia, vítam vás pri dnešnom novom videu. Mám tu pre vás takú novú novinku, že prestal som hrávať Fortnite a začal som hrávať Steel Brainrot a vraciam sa k YouTube, takže budem točiť teraz iba Steel Brainrot. Možno budem takedy ešte točiť Fortnite, ale teraz budem točiť Steel Brainrot, takže sa vraciam k YouTube. To je tá nová novinka, že sa vraciam k YouTube a ešte, že som začal hrať Steel Brainrot. Takže toto je moja bejsa. Neviem. Ohodnote mi ju prosím. Dole do komentárov mi ju ohodnote od 0 do 10. Ak chcete dať trade alebo dať čo mi dať za free, tak mi to napíšte prosím do komentárov. Ďakujem. A teraz budú vychádzať videa iba ze Steel Brainrot a moje trady. Ak sa bojíte, že som scammer, tak si pozrite moje shorty, profi, točím tam s typkami trady, čo trading. Nie som scammer, normálne som legit trader, takže tak. Takto vám vravím na začiatku. Budem točiť videá, napríklad už mám naplánované ďalšie video, že musím splniť také 3 misie, ale nechajte sa prekvapiť. Tak, toto bude asi všetko k úvodnému videu. Tak ma nezabudnite podporiť lajkom a odberom a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.